Puerto Rico 2024. V tomto videu vám porozprávam, prečo som musel nečakane odletieť do Puerto Rica a aký progres sa tu udial. Takže YouTube video číslo 7, takzvaný klasický vlog, pretože som bol deportovaný do Puerto Rica trošku skorej, ako som predpokladal. Najhoršie na tomto je to stávanie, kámo. Sú 3 hodiny ráno. A o 4 mi ide autobus. O 5 musím byť na letisku a o 7 mi letí lietadlo. I'm dead. Takže cesta začína na Nivách, odkiaľ ide autobus do Viedne. Tento disk musím inak strážiť ako oko v hlave, pretože tam mám celý život. Letisko vo Viedni. Disk našťastie prešiel, aj keď si chvíľu mysleli, že to je asi bomba, alebo čo. Trošku som si doprial upgrade, pretože to je pre mňa jediná šanca, ako v lietadle zaspať. Jedný z mojich najobľúbenejších filmov k dispozícii. A to som to videl už 5-krát v IMAXe. The important thing is, can you hear the music, Robert? Absolútne odporúčam. Pre mňa film roku 2023, totálny masterpiece. A potom si už užívam nočný pohľad zhora na Puerto Rico, ktoré vyzerá nejak takto. A hovorím si, že ty vole, život musí byť fakt tak trošku Matrix. Pomaly sa blíži čas, kedy budeme pristávať. A tým pádom vám budem môcť povedať, že čo bol dôvod tejto výpravy. Dôvodom toho bolo vlastne toto video, ktoré som nahral pár týždňov dozadu, o ktorom som vlastne mal robiť aj taký tutoriál, respektíve, že taký nejaký behind the scenes o tom, ako vznikalo. No ale očividne som to making of nestihol natočiť, pretože som musel odletieť, tak ma napadlo, že by som vám natočil takýto klasický kecací vlog o tom, čo sa vlastne deje, čo je nové a čo sa chystá v týme. Jo, aby som zachoval trošku teda klasický formát mojich videí, tak toto je Ašniko. Takže čo sa deje, prečo som odletel a ako mi toto video pomohlo v celkovom progrese v týme. Iba v krátkosti k tomu videu. Ja som k nemu pristúpil veľmi podobne ako k tomu úplne prvému videu, čo som pre Jakea strihal. Ak si pamätáte to video o Benovi Eskenomi, ktoré nikdy nevyšlo. Zásadný rozdiel bol, že na toto video boli asi 4 dni, kdežto na to video s tým Benom bolo niekoľko týždňov, takže bol to docela veľký risk. Či to vlastne za tie 4 dni vôbec stihnem? Každopádne skúsil som to risknúť a tá odozva bola úplne neskutočná, čo je tiež celkom podstatná vec, pretože keď niečo nahrávate a tým ľuďom sa to páči, tak samozrejme ten tým to nejakým spôsobom vidí a vy v tom týme nejakým spôsobom idete. Hore, what's up, man? What's up, bro? I just told it. Yeah, vlogging for Czechoslovakians. This is my Chleba boy. Big time. Big time, bro. What are you doing? I'm just trying to get to the gym now. Oh, to the gym? Yeah, I gotta film Jake's bar. You don't have a car? But no, there's no cars. I've never taken this either, so I don't know how the fuck I'm gonna get there. Holy shit. So I gotta go, brother. Yes, yeah, sir. To bol inak Ethan, o ktorom som vám vlastne hovoril, že je tu so mnou ako strihač. On vlastne prišiel asi nejak pol roka potom, čo som tu bol ja. A je strašne fajn, keď sme dvaja, pretože tá práca sa delí a nemusím strihať všetko sám, takže proste to funguje celkom fajn. Takže skúsil som to risknúť a tá odozva bola úplne neskutočná, či už čo sa týka tímu, alebo čo sa týka ľudí, pretože tie komenty pod tým videom, neviem, či som u Jakea videl toľko komentov, ktoré by komentovali z trih videa. No a toto bol jeden z tých dôvodov, prečo ma Jake zavolal teraz do Puerto Rica takto skorej, pretože jednak sa na rok 2024 plánuje viacero takýchto projektov a plánujú sa obrovské boxerské zápasy, fakt s legendami takého kalibru, že dovíď. A mimo to sa chystá nová spoločnosť, značka, v rámci ktorej je každý teda z toho najúžšieho členstva Jakea kreatívne zahrnutý. Takže ten rok 2024 vyzerá fakt dosť naložene, čo sa týka projektov a progresu a celého fungovania v tom týme. Taktiež teraz striham jedno video, v rámci ktorého som spravil takú mini pasáž Jakea, ktorý trénuje v daždi. Má to asi minútu a pol, ale už teraz je to jedna z mojich najobľúbenejších vecí, čo som tu strihol. Vlastne my môžeme pustiť asi
kontaktuje. And I promise that that sacrifice is worth it to me, and it will be worth it to anyone watching this. Everyone thought it was kind of crazy. Everyone at first was like, what? Why? Really? And it's just one answer. To become world champion. Dajte vedieť, či sa vám to páčilo. Akože zhruba by vám to malo dať nejaký feeling, akým štýlom sa chcem uberať v rámci týchto videí a týchto partov, do ktorých chcem priniesť taký trošku viac filmový prístup. What I want to accomplish and my goals and the sacrifice that's needed to get there has a much greater everlasting long-term feeling than any of those short-term dopamine bursts. Sme sa vlastne s týmom bavili o tom, že to strašne je veľká časť toho, akým spôsobom sa buduje ten image toho Jakea. Takže strih a celkovo tá direction tých videí je v tomto strašne zásadná. A inak, čo sa týka nejakej rutiny, tak prebieha to tu veľmi podobne ako predtým. Chodíme behať. Chodíme cvičiť. Pretekáme sa na golfových autičkách. A dokonca som aj tetoval Jakea Paula. Ale o tom vám poviem viac niekedy inokedy. Inak toto je ten bazén, kde chodí Jake trénovať. A je to asi 60 stupňov, takže... Takže vôbec není od veci to využiť. Je to vlastne bazén, ktorý je prístupný exkluzívne pre tých ľudí, ktorí žijú v tejto komunite. Väčšinou o takomto čase, keď je 150 stupňov Celzia, tu nikto není, iba ja. Dajte mi teda vedieť, či vás takýto spôsob kecania baví, takýto štýl vlogov, takéto nejaké updaty, čo sa deje. Samozrejme, keď sa vám video páčilo, tak dajte... To je všetko. Takže klasický youtuberský z krásneho slnečného Portorika. Vidíme sa pri ďalšom videu. When I teach masturbation, I'm always just like, have fun with it.